Fiťkači, ja som Lulu a vy sledujete Fit Recepty TV, miesto, kde naučím variť zdravo a fit každého. Dnes som si pre vás pripravila recept na túto fantastickú pizzu z cukety. Tento recept je z mojej knihy Fit Recepty prvý diel, nájdete ho na strane 109. Prečo by ste mali skúsiť pizzu z cuketového cesta? Pretože oproti klasickej pizzi obsahuje oveľa menej kalórií, sacharidov a na druhej strane viac bielkovín a vlákniny. Je úplne bez lepku a nezaťaží vaše trávenie. A najväčšie plus je, že ju môžete zjesť celú úplne sami. Dokonca aj keď sa rysujete do plaviek. Myslím, že to je dostatočne veľa dôvodov na to, aby ste ju skúsili. Tak poďme na to! Na celú pizzu, z ktorej vám vyjdú 2 porcie, potrebujeme jednu väčšiu cuketu, 2 vajíčka, 50 g strúhaného syra, ja použijem nízkotučnú mozzarellu, soľ, mleté čierne korenie a cesnakové korenie. Najskôr si umieme cuketu a nastrúhame ju na jemnú. Cuketu osolíme a necháme ju odležať zhruba 5 až 10 minút, aby pustila čo najviac vody. Pomocou gázy či kuchynskej utierky ju poriadne vyžmýkame. Následne zmiešame vyžmýkanú cuketu s ostatnými surovinami. Vzniknuté cesto rozložíme na plech vyslatý papierom na pečenie a uhladíme ho. Cesto pečieme 15 minút pri 190 stupňoch. Po 15 minútach cesto vyberieme, poukladáme na neho obľúbené suroviny a pizzu dáme zapiecť ešte na 10 minút. Ak tento recept vyskúšate, nezabudnite mi dať vedieť, ako vám pizza chutila. Budem tiež rada, ak mi do komentárov napíšete, ako sa vám páčilo moje prvé video a tiež mi môžete napísať, aký recept by ste chceli vidieť na budúce. Nezabudnite video lajkovať, zdieľať a odoberať Fit Recepty na YouTube. Ahojte! Posledný krát. Budem tiež rada, ak mi do komentárov napíšete, ako sa vám moje prvé receptové video páčilo. Dobre. Budem tiež rada, ak mi do komentárov napíšete, ako sa vám páčilo moje prvé video. Tiež!